Divadlo z pasáže je pre mňa výnimočné z niekoľkých príčin. Jednak prvé stretnutie bolo také, že som náhodou skúšala v Jezdoslavovom divadle nejakú inscenáciu na štvrtom poschodí a oni tam vtedy mali hrať. Ja som ich nikdy nevidela naživo, len v televízii. A môj prvý zážitok bol, že sa na mňa vrhol Janko Kinčeš, jeden z hlavných hercov a môj adoptovaný vnuk, respektíve on si mňa adoptoval ako starú mamu, starku, lebo sa vraj na jeho starku podobám. A vyobímali ma a vyboskávali, čo som samozrejme opätovala. No, potom som ich videla hrať, to bol obrovský zážitok. A potom som mala tú neuveriteľnú príležitosť, že ma oslovili, aby som si s nimi zahrala. A to bol fantastický zážitok, lebo všetci ma zasa objímali, ja ich. A jedna taká mladšieho stredného veku, herečka, sedela v kúte a veľmi sa mračila a bola smutná. Pochopila som, že ona vlastne hrá rolu, v ktorej som ju mala nahradiť, tak som k nej tichučko prišla, som sa opýtala, prepáč, ale mohla by si mi tú postavu požičať, ale iba na dnes, potom ti ju zasa vrátim. A ona hovorí, ale no tak dobre. A bol to neuveriteľný zážitok, to predstavenie, pretože nielen zážitok bol pre divákov to, čo sa dialo na javisku, lebo to bolo ohromne spontánne, plné citu, plné humoru, plné vtipu, lebo oni sú neuveriteľne úprimní, preto sú takí dobrí herci, že ten cit dávajú najavo. Ale čo sa dialo v zákulisi, tak z toho mám najväčší zážitok, lebo všetci počúvali, ako Janko Kinčeš hrá. A keď sa mu niečo podarilo, nejaká poenta, tak všetci sa takto tešili a my s nimi. Aj Marek Majský, aj ja. Takže milému divadlu z pasáže želám niekoľkokrát 20 rokov. A ešte sebe želám, že by som si s nimi raz zahrala. Bol by to pre mňa obrovský zážitok.